Chcel by som sa opýtať našej tajnej hostky. Áno. Či má našaká číslo? No má našaká číslo. Či aj spieva? Aj spieva. A či v poslednej dobe neurobila nejakú pesničku? Jaké hlúposti? Nie, nejakú pesničku, o ktorej som mohol počuť vďaka tomu, že sedím vedľa Šoka. Mohol. Ježiš, toto ma zachránilo! Ty počkaj, teraz musíme povedať, že si veľmi fajn chlapec. Prosím ťa, rozprávať dlho. Ale Šoko, hlavne sa tešíme, lebo už sme boli na hrane celkom ako možného. Joj, takže... Ja si vymyslím, je to Vanda Hajdučeková? Áno. No, Šoko. No, keby som uhadol to meno. Dobre. Chcem sa spýtať, má náš tajný host dnes také okuliare? Tak to ti poviem. Či si ich nedala? Aké okuliare máš? Také zelené. Také až na tvári. Daj inú otázku. Niekde také znamienko na nejakom intimnom mieste, alebo niečo ja také. Bude, pokiaľ ide o mňa, ja budem vypovedať len v prítomnosti svojho právnika. Chcem sa spýtať, či existuje jeden prst, na ktorom má tetovanie, v srdiečku má také Včko, si všetci myslia, ale je to Peťka. Ticho. Vlado odpadol možno. Ktorý myslíš, že by to mohol byť prst? Prsteník. Na ktorej ruke? Na fúty, vole, ľavej. Á, koľko má ruk? Koľko má ruk? Čo ja viem, dve, ale ľava ruka. No tak tam je také. No tak dobrý večer, dámy a páni, chcel by som privítať. Tu privítať. Buď slušný. Však pokľakni. Vyťahni ten prsteň. Je mi nesmiernou cťou, že tu môžem. A poznáš jej celé meno? Poznám. Dámy a páni... Aj birmovné. To neviem. Janka Labajová. To bolo. Je to ona? Šoko. Nemá okuliare. Nemám, no. Čau, láska. Wow, uhadol. Šoko, nechcel som ti to už vziať, lebo tie okuliare boli nejaké... Hovorím, nie, toto musí zostať pri ňom, pretože, aby sme aj ľuďom vysvetlili, môžeme to áno, povedať. Áno. Hej, áno. Ešte neklakol? Nie, nie, my máme taký krásny vzťah, že áno. To ešte neklakol. Má... Janka Labajová je Šoková priateľka. Šoko, pravde... Ja som jej priateľ. Ty si... Nepriateľ. Tušil si, že... Dúfam, že si... Akože na chvíľu mi to prišlo, keď to Miško, že... alebo niekto tu povedal, áno, že ja či to... Ja som to hovoril len potom, keď bolo, že robili sme spolu niečo a bolo, že nie. A ja som nemyslel len pracovne. Áno, ja tiež. Áno, áno. A ja som tiež... Ja som tam tiež rozmýšľal, že ako odpoviem a hovorím, potom nechám to len na práci. Dobre, dobre, dobre. Možno to Šokovi lepšie dojde. Že vy ste vlastne spolu nikde nehrali v ničom. Nie. Ako je to možné? No. Ja nechceli, no vidíš? No. Janka vie, že som slabší herec. Tak... Ale no, to zase nie. Ale mali sme takú debatu vlastne doma o tom, že keby sa tak stalo, že čo? Povedz ty na kamery, že by sme chceli prácu spolu. Aha, dobre, tak mám povedať, že chceme prácu spolu. ale asi bolo by to zaujímavé, myslím si, lebo doma je doma a na tej práci je to iné v práci, no, dobre. Na placi. A Šoko veľmi pekne o tebe hovorí inak. Hovorí, tak že si jeho terapia rada. V podstate, tak. Šoková terapia. No, ale nie. Krásne. Nie, tak je to pekné od neho, veľmi. Áno, áno. Marce pomohol. Marce pomohol, vždy poradím. Čoko, ty by si vedel predstaviť s Jankou, že by ste si zahrali v niečo? Takto, úplne popravde, ja som Janku videl niekoľkokrát hrať a myslím si, že je naozaj oveľa lepšia herečka ako ja. Takže predstaviť si to viem, lebo vždy je lepšie, keď máš kolegu, ktorý hrá lepšie, lebo ťa ťahá. Mm-hmm. Takže viem, vedel by som naučil si by si sa pri nej. Určite. Hrať na klavíri, spievať by sa. A tak ty spievaš, dobre. Jani, ty účinkuješ v Hranici? Áno. Bola aj nemocnica. Áno. Tam už si sa uzdravila, takže už si teda... Tam som porodila, áno, odišla som so svojím manželom. Šoko o tom vie? Nakoniec to nebol Noel. Nepozerám. Takže tam vlastne sa moja epizóda ako keby uzavrela. Jasnačka. A v Hranici, ako sa ti učinkuje? Je veľmi dobre, lebo zase hrám tehotnú, áno, áno. Áno, vážne. Takže a... si to užívam teraz, to tehotenstvo, a rozvíja sa vzťah so Sergejom. A ty to ako vnímaš? Vieš čo, keď idú von, tak ja sa tvárim, že mám prácu. Je pre herečku ťažké, že doma vysvetľovať, že to sme len hrali. Nie, to nie je tak, ako to vyzeralo.
To vôbec. Myslím si, že toto vôbec nerozoberáme doma. Že skôr také, že idem na pivo s niekým, a? S kolegou, takže... Aha, dobre. A? Kedy prídeš, kde, čo? On vie, Šoko aj žiarli, lebo my ho poznáme len ako veselého. Čo sa smeješ? Prosím. Ale vie. Lebo vie, kto miluje, žiarli. Vie. Ale je to také celé zdravé. A robí aj scény doma? Vyváza? Nie, to zase nie. Je to doma nie. On príde na to pivo a tam robí. Dokeľu ja niečo na teba zistím, čo ešte... Hovorí sa tomu, narobí poriadky. Čo ešte neviem. Dobre, je veľmi pravdepodobné teda, že mnohí herci sa učia seriály doma. Verím tomu a chcem tomu veriť, že prichádzajú na plac pripravení. Pomáhate, sekundujete v tom aspoň ano, trošičku, veľmi. Že nahadzuje? Veľmi. Niekedy je až z toho otravený, lebo je tých obrazov že dosť, a... ale tak myslím si, že sa rýchlo učím, že to nie je taká akože morda pre ako keď sa učím ja. Je pravda, že on mal v istý čas v seriáloch stále vypité, aj ty mu nahadzuješ potom doma, alebo ano, prilievaš, ano. Aby to nalieva. No veď teraz momentálne v nemocnici, keď účinkuje, tak tiež má tam obrazy s textom. Takže na to nie som úplne zvyknutý, no. Lebo ja som sa dlho živil citoslovcami a teraz ma zaskočili tým, že texty. Pridavné slova. A ide to pomalšie o dosť ako Janke. Teda ona sa 8 obrazov naučí, že fiu. Ja by vám želám, aby ste si zahrali spolu. My s Vladom tiež sme chceli si zahrať spolu. Zatiaľ nám to vychádza, že buď dosti a sásky, alebo klobovčku. Stále prehrávam, no tak je to. Jani, on, myslím Šoko, hovorí o tebe veľmi, veľmi pekne. To sa teším. Ja som teba ešte o ňom pekne nepočul hovoriť. A mohla by si to napraviť. Je pravda, že my sme sa s Jankom o tebe nikdy nerozprávali. Krásne. Čo by som povedala? No, sa teším, že vôbec tu dnes môžem byť. Vlado ťa zahnal do kúta, čo môžeš? A je to super človek a teším sa, že ho mám pri sebe, lebo... Tak ho poznáme správne. Tak ho pozdrav. Je mi oporou. Takže... A veľmi vám to ládi. Teda. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Janka Šoková Labajová bola dnešným tajným hostom. Jani, ďakujeme veľmi pekne. To bol Šok, čo? Veď počkaj doma. Toto bolo dnešné Inkognito. Ďakujeme veľmi pekne. Prajeme krásny večer a hádam sa vidíme pri ďalšej časti. Ja? Martel potí. Čiže zdyšel? Čiže zdyšel? What are you dishing now? Potrebujem ísť do Čekyho internet banking. Mňa naučili, ako hacknúť bankomat. Lukáš, a ešte... Počkaj, ešte mám jednu otázku, že... Ak mňa niekto hackne, vieš ma odhacknúť? Nie, po tebe ani pes nehackne. A raz hackol. Hej? A raz, a tak len tak. Vieš ma odhacknúť? Exorcizmus, takzvaný bankový exorcizmus nastane. Wow. Držíme palce. Ďakujem. Čauko. Díky. Lukáš, kľudne zavolaj Mariadovi, čisto si niekde nájdi.